naštartujem túto, túto, túto vec. Haló. OK. Haló. I? Aha, doslova enter. OK. Hell musí vem. Jebe ti, vydrž, kurva. Už keď si mal zobrať helmu, tak... Čo rád dáva? Haló, nie toto. Jak sa dávali rýchlo? J? K? Počkaj, ja mám R-ko, omylom, jak vyptem R-ko? Jak vyptem R-ko? Kvečko? Šípka? Veď niečím sa musel zaradiť to, to R-ko, chlapci. Car control. OK. Jak dám palec dole? Mám neskutočne veľa jedla. Mám neskutočne veľa jedla. Juice, jeden, druhý. Akože keby som predával juicy, isto to nedám ty kokos do žltej flaške, aby nebolo vidno, že jaký to je juice, či to je pomarančový, alebo jablkový. To je brzdová kvapalina. Čo? Toto? Dobre, hej, určite by v takom obale bola brzdová kvapalina, jasné. To som dement. To je jedlo. Tu je to zjem na streame. To už žlté není piti? Čo to je? Toto není džus? Toto není džus, mi chceš povedať? Jaru, kit, kitky neste, du 4, broms och. Kopiln Gak Svatka. Sanottakoon vielä. Ja. Black Fluid. Break. Ja, však tuto píše. Aj bože, ja som tupec. O, ryby! Let's go, chlapci! My sme chytili ryby, chápeš? To je iba. Pome. Čo s tým? Šťuky? Šťuky s mekými? No. Vravel chalan, že upiec. Tak pome. Pome to upiec teda. Čiže trošku z druhej strany. Máš tam grill? Kde je grill? Musím nahriať brikety. Musím nahriať brikety. Ide to takto? Malo by ísť, nie? No nič, musím ich upiecť takto. Perkele. Ale veď toto je grill, chápeš? Veď to je rošt. Pome. Toto je grill. To stále nič? No ja ich idem dať do obrazničky. Neutečú mi ryby, nie? Nie sú už mŕtve? Ujdu mi? Nízi! Nízi! Čo mám spraviť? Ja som to nečítal. Pičovina! Aha, výfuk som mal zle upevnený. Kiinnikö päätä ja vaivaako armoton kankkuri? Aaaaaa! Juokaa
Kangas Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Pane! Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun uudesta klinikasta, jossa on taitoinen henkilökunta. Ja som nebil som. Pardon. Potrebujem pomôcť. Nie. Prečo si ma fotí ten dement? Že bude si ma fotiť. Ty píčo. Let's go! Pome! A few moments later. Ja už som bol doma, ja to nevzdám. To píči. Nervy mi robí tá hra je kokot. Šišaty. Dúfam, že teraz nepoje auto oproti, lebo ma jebne. Haló? Teraz sa už nevyjebem. Všetko to bol scenár. Všetko to bol scenár, chlapci. Ja som inak profesionálny vodič. Herný či realite. Pozri sa. To čo tu? Čo je kokot? Ty kokot, ja som sa zľakol. Oh no. Vodu! Ty koko. A jak to mám zásiť?